Tradične poslednú augustovú nedeľu sa na Žarnovickom plochodrážnom ovále konala už po 59. raz Zlatá prilba Slovenského národného povstania. Štartovka sa bohužiaľ už ako posledné roky pripravuje relatívne ťažko. Bolo tam kolízie termínov či s Polskou ligou. Maťo Vaculík mal nejaké iné povinnosti, nemohol sa zúčastniť, takže bolo to podľa Eugena Erbana, ktorý tú štartovku pripravuje, relatívne ťažký boj. Poskladala sa relatívne, dúfam, že dobre, nebolo to úplne, že by boli niektorí vynikali alebo niektorí by zanikali. Spomedzi 19 jazdcov slovenské farby hájil v nedeľu len Jakub Válkovič. Milo však prekvapil všetkých divákov. Vyskúšal si postupne všetky pozície v cieli. Skončil na prvom, druhom, treťom aj štvrtom mieste. Nazbieral 10 bodov a dostal sa až do semifinále. No tam ho šťastie opustilo a skončil ako posledný. V opravnej jazde prišiel do cieľa ako tretí, ale to už na finále samozrejme nestačilo. Darilo sa celkom fajn, v tom základnom rozpise akurát jednu jazdu som pokazil, lebo bolo po polievaní a od druhého kola som nič nevidel, čiže som si to musel iba rukou zotierať, tam som stratil nejaké pozície, čo ma stálo aj lepšie miesto v semifinále, si myslím, a v semifinále som neoštartoval vôbec, tam som skončil posledný a opravnej jazde chýbala jedna pozícia na to finále, takže. V nedeľu sa aj hodne padalo a tým sa preteky značne predlžovali. Hneď niekoľkokrát spadol aj Ján Kviech. Tak napríklad hneď v druhej jazde sa takto stretol so Slomincom Maticom Ivačičom. Našťastie to skončilo vždy bez vážnejších následkov. Jak to tak bývá na plochy, že v první zatáčce se to naštosuje, tak jsme se tam s Matičem zahákli a jeli jsme rovně vlastně do nafukovacích mantinelů. Naštěstí teda jsem akorát potlučený, takže dobrý, a v druhý jízdě tam přede mnou padnul a už jsem neměl co dělat, tak jsem právě musel jakoby složit tu motorku, padnout taky. Takže takový dva pády, ale naštěstí všechno v pořádku, takže to je hlavní. Napriek týmto nepríjemnostiam Jano nazbíral 15 bodov a spolu s Petrom Chlupáčom, Danielom Klímom, Janom Macekom, Sebastiom Kesslerom a Nikom Škoriom sa dostali do finále. Tam dobre zabudoval Rakušan Kessler, ale stačilo to len na tretie miesto. Ako druhý cieľovou páskou prešiel Slovinec Škoria a už po druhý raz slovenskú zlatú prilbu si do Čiech odniesol Ján Kviech. Po druhý som tady vyhral, takže určite strašná radosť, že som vlastne dneska mohl tady vyhrát. Sice na tú smúlu v tých prvních dvou jízdách, tak to vlastne dopadlo dobře. Keďže toto bol už 59. ročník Zlatej prilby SNP a budúci rok má byť jubilejný, zaujímalo nás u organizátorov, či pripravujú aj niečo výnimočné na túto jubilejnú Zlatú prilbu. Keďže dneska skončila príprava 59. a realizácia, takže postupne sa hupneme aj na 60, aby to nejakým spôsobom bolo to, že je to jubilejné a nejako tomu adekvátne zorganizované.